Vitajte pri tretej epizóde podcastu Gimcast. So mnou je tu naša spolužiačka a alpská lyžiarka Laura Havrilová. Vítaj v štúdiu Gimcastu. Tak začneme asi prvou otázkou. Kedy a ako si začala s lyžovaním? S lyžovaním som začala približne asi v prvej triede. Som sa naučila lyžovať asi keď som mala 6-7 rokov. A začínala som teda s inštruktorom tu v našom rodnom lyžiarskom stredisku, pretože moji rodičia nevedeli lyžovať. Takže sa učili až potom popri mne, lebo už nemali potom na výber. A potom neskôr teda ma prihlasili na kemp Hľadáme talenty a tam som potom už začala tak aj trénovať. OK. Pamätáš si svoj prvý pretek alebo moment, ktorý ťa k športu skutočne pripútal? Asi nemám nejaký taký špeciálny moment, ktorý by ma k tomu nejak tak pripútal. Prvé začiatky to boli len také, že pre radosť. Až potom, keď som začala tak nejak, že častejšie pretekať a začalo to mať naozaj nejaký zmysel, tak to ma asi k tomu tak pripútalo. OK. Preniesme sa teraz do súčasnosti. Ako vyzerá tvoj typický tréningový deň? Tak trénujeme väčšinou dvojfázovo. Čiže ráno máme tréning väčšinou o nejakej 8:00 a teda tréneri začnú stavať trať. Ja sa idem zatiaľ rozjazdiť, spravím nejaké 2-3 jazdy na rozjazdenie, kde robím cvičenia na voľno a tak. A potom robíme podľa toho, akú disciplínu trénujeme, tak jazdíme v bránach väčšinou nejakých 10 jazd v bránach. A po obede máme poobedný tréning, podľa toho, už keď sme v zahraničí, tak máme kondičný a keď sme na Slovensku, tak máme tréning druhý na lyžiach. Väčšinou trénujeme druhú disciplínu. A večer väčšinou robíme už lyže, voskujeme, brusíme a potom máme ešte rozbor z tréningu. OK. A koľko času venuješ fyzickej príprave mimo svahu? Veľmi veľa času. Veľmi veľa času. Okay. Väčšinou tak 4-5 tréningov týždenne, pretože je to veľmi dôležité pre lyžiara. OK. A môžeš mi možno povedať ešte, že akým takým športom alebo aktivitám, cvičeniam sa venuješ v rámci toho? Tak trénujeme hlavne silu, rýchlosť, výbušnosť, mobilitu, stabilitu a všetko vlastne, čo k tomu patrí. OK. A je dôležitá aj mentálna príprava na preteky? Je to veľmi dôležitá časť podľa mňa u športovca. Hlavne pred pretekmi môže byť športovec akože fyzicky, technicky pripravený brutálne, ale keď to nemá správne nastavené v hlave, tak to je veľmi ťažké. Máš pred pretekmi nejaké možno rituály alebo nejaké rutiny, ktoré praktizuješ? Asi nemám žiadne rituály, ale ja sa snažím vždy pred pretekom zavrieť do takej svojej bubliny a nič naokolo nevnímať a snažím sa len si v hlave prechádzať tú trať, ako pôjdem a dýchať a nikoho nepočuť, len trénerov. Okay. No a ako riešiš, keď dostaneš na svahu stres, možno rovno pred pretekom alebo podobne? Dýcham. Snažím sa zhlboka dýchať. A neviem, či mi to úplne pomáha, ale ja mám akože problém s tým dosť pred pretekmi, že som veľmi vystresovaná, ale snažím sa zhlboka dýchať a asi jedine tak. OK. Ktoré stredisko alebo trať patrí medzi tvoje obľúbené? Asi určite Hintertux v Rakúsku, lebo to je ako taký môj druhý domov. Tam chodím proste od malička, strašne často sme tam v roku, takže určite to stredisko. A čo sa týka Slovenska, tak možno Jasná. A teraz som si veľmi obľúbila, sme boli v Južnej Amerike v Čile a tam sa mi to veľmi páčilo, lebo sme tam boli 3 týždne a ani jeden deň z tých 3 týždňov nebolo zle počasie, čiže sú tam parádne podmienky na trénovanie. Zaujímavé. Čo ťa drží motivovanú možno aj vo chvíľach, keď sa ti nechce v tej chvíli alebo si unavená? Asi moje ciele, že mám naozaj veľké ciele do budúcnosti a to ma tak drží motivovanú. Ale asi aj to, že ma to úprimne baví a naplňa to lyžovanie, že keby to robím z donútenia, tak asi by som sa neudržala motivovaná. Jasné. Máš nejakú mantru alebo vetu, ktorá ti pomáha pred štartom? To asi nie. Ja si len vravím, že mám na to, že to mám natrénované a že pôjdem naplno, ale asi nemám nič také. Máš nejaké technické špeciálne úpravy alebo detaily, napríklad v rámci lyží, bez ktorých nejdeš na štart? No, lyže sa upravujú neustále. Pred každým tréningom, aj pred každým pretekom sa vlastne brusia hrany a voskuje sa sklznica. Lebo je to veľmi dôležité, musia byť tie lyže prispôsobené na podmienky, aké sú. A zároveň na to, aby tá lyža vedela na môj podnet spraviť to presne, čo ja chcem. Okay. Ako zvládaš časté cestovanie a zmeny prostredia? Je to veľmi náročné, hlavne keď máme taký dlhší špás, že sme napríklad 3 týždne aj mesiac preč a že len striedame strediska, tak vtedy je to veľmi náročné, ale mňa cestovanie tak celkovo baví, čiže ja rada proste objavujem nové miesta, nové strediska. Aj to, že ten čas strávim s ľuďmi, ktorých mám naozaj rada, takže to k tomu pomáha. A čomu sa venuješ, keď práve nepretekáš alebo netrénuješ? Snažím sa tráviť čas s rodinou a s kamarátmi, lebo toho času je veľmi málo. A nejak tak doháňam školu, čo najviac, čo sa to dá. A ešte, keď nepretekám, netrénujem, tak regenerujem. Aký šport máš rada mimo lyžovania?
Tak asi najradšej mám také športy, ktoré to lyžovanie nejak tak doplňajú, že napríklad beh, posilňovanie, plávanie, cyklistika. A k iným športom moc nejak sa im nevenujem, pretože na to moc nie je čas. Aký je tvoj najväčší lyžiarsky sen? Tak môj taký doterajší najväčší lyžiarsky sen, ktorý som tu teraz mala, bolo teda môj debut na hrách Cortina Milano 2006. Ale ten sa tak rozplynul, keďže som sa zranila. Takže teraz môj taký sníček je sa dostať opäť na lyže, dať sa dokopy. A potom vlastne uspieť na majstrovstvách sveta vo svetovom pohári a možno o 4 roky aj tie hry. Super, tak ti držíme palce. Ďakujem. Čo by si odkázala mladým ľuďom, ktorí sa chcú stať lyžiarmi? Nech sa neboja makať a že hlavne nech ich to baví, lebo to je pre mňa to najdôležitejšie, aby ich ten šport bavil a že prídu potom neskôr aj pády, aj ťažké chvíle a tých pádov bude fakt veľa, ale dôležité je sa nejak pozbierať a pokračovať. Chodívaš niekedy na lyže aj len tak pre zábavu, alebo venuješ skôr všetok čas na svahu tréningom? Moc toho takého času nie je, že by som išla len tak si zalyžovať, aj keď veľmi rada, ale ja v podstate celú sezónu som na lyžiach a potom, keď som doma, tak sa snažím fakt dobiehať tú školu alebo sa venovať rodine, ale sem tam si vidím tak len s kamarátmi alebo s rodinou. Super. Keď tak ťa to baví, tak že rekreačne len lyžovať, že pomimo tie tréningy a toto. Baví ma to, akože asi každého lyžiara baví lyžovanie celkovo, akože nie len lyžovanie v branách, ale aj lyžovanie len tak, že si ide zalyžovať. Hlavne keď je nejaký taký čerstvý sneh, taký hlboký, taký prašan, tak vtedy to je super. A si skúšala také nejaké tie len, že mimo zjazdovky a po nejakých kopcoch len tak, že cez les. No napríklad. Hej, akože všetko som skúšala, ale stále sa tak proste vrátim k tomu zjazdovému lyžovaniu a k tým branám a to je asi také to, čo ma tak najviac baví. Že baví ťa to úplne, že... Áno, celkovo to lyžovanie ma baví, áno. Ešte to máš? Možno, či by som nepovedala niečo o tej nohe, že od zranení, čo si mala teraz? No vlastne na tréningu, vlastne to bolo asi pred 2 týždňami, alebo nejak tak približne, pred 3 týždňami už asi. Boli sme v rakúskom tom Hintertuxe a tam som si vlastne sa mi zarila lyža do snehu. A mi ako keby zvrtlo celé koleno a roztrhla som si predný krížny väz aj vnútorný väz a budúci týždeň teda v stredu ma čaká operácia. A je to vlastne také zranenie kolena, že sa to lieči 9 až 12 mesiacov, čiže celá sezóna je vlastne uzatvorená. Musím sa dať nejako dokopy a potom ďalšiu sezónu sa makať. To budeš mať nejaké teraz akože regeneračné sessions alebo... Budem teraz hlavne po operácii rehabilitovať, aby som tú nohu nejak v prvom rade rozhýbala. A potom budem naberať zase silu a kondičku a všetko, že by som sa mohla opäť postaviť na lyže, lebo lyžovaní musíš byť proste silný, lebo tie pretekové lyže, to sú oveľa tvrdšie a také rýchlejšie ako klasické lyže, keď si predstavíte. A proste keď na to človek nie je fyzicky pripravený, tak proste je to veľmi nebezpečné. Preto sa aj tie lyže klasické nepredávajú bežne v obchodoch, lebo fakt akože sú nebezpečné. Takže musím nabrať všetku silu, aby som sa mohla opäť postaviť na lyže. Dobre, tak vedela by si nám možno ešte približiť, že ako vyzerá taký ten deň pretekov, alebo že teda ako to vyzerá od príchodu na trať prvého? Tak vlastne my sa ideme prvé rozjazdiť, spravíme zase nejaké voľné jazdy na rozjazdenie, nejaké cvičenia a tak ideme vlastne na prehliadku trate, podľa toho, aký ten daný deň je pretek, aké disciplíny. Spravíme si prehliadku a tak teda už čakáme na štart a máme vlastne prvé kolo, potom sa celá tá trať prestáva, máme zase prehľadku druhého kola a je vlastne zase akože pretek druhého kola a potom sa vlastne ten celkový čas nejak tak zratáva a ten výsledný čas je vlastne ten jasný. Ja by som sa ešte možno spýtal, že jak napríklad pretekári vo Formule 1 si stále prechádzajú tú trať, na ktorej pôjdu, že či oni si chodia pešo po tej trati a že či vy si máte nejakú takú tú hodinu na také tie... No my máme vlastne tú prehliadku. Tá prehliadka je vlastne pred každým pretekom, že vlastne my môžeme ísť priamo do tej trate a vlastne máme tam presne stanovené, že nemôžeme ísť niekoľko brán naraz, musíme po neviem koľkých bránach proste vždy zastaviť a proste si tú trať pozrieť. A
vlastne tak. A potom ešte my si to väčšinou si aj počítame brány, napríklad v slalome si počítame brány, že je napríklad 10 brán prava, ľava, potom je tam napríklad vlás a takéto proste, že si počítame. A potom si to pred štartom ešte v hlave prechádzame presne na spamäť, viem tú trať a si to v hlave prechádzam, že ako pôjdem. A to asi nerobia, že stále tú rovnakú trať? Že furt nie, vždy sa stáva inak. A ako dlho trvá taký zjazd jedného kola od štartu až po cieľ? Väčšinou okolo minúty, pod minútu alebo maximálne tak do minúty 10. A potom ma ešte možno zaujíma, že vy viete približne, že napríklad akou rýchlosťou idete počas toho zjazdu alebo také nejaké veci? Podľa toho samozrejme, že aká disciplína, pretože vlastne disciplíny sa rozdeľujú na technické a rýchlostné alebo klzavé. A technické sú vlastne slalom a obrovský slalom a tie rýchlostné sú Super G a zjazd. Ja zjazd nejazdím zatiaľ, ani neplánujem v budúcnosti. A vlastne takých tých technických, tak tam väčšinou možno, neviem koľko to môže byť približne v slalome, možno 50 km aj viac za hodinu. V tom obraku to môže byť nejakých 80-90 a v Super G v zjazde sa tam dosahuje rýchlosť 120 až 140 km za hodinu. Zaujímavé. To už sa približujete akože ku tým profesionálnym, alebo už to je na tej profesionálnej? No, už to je v podstate na tej profesionálnej Šifrinová a toto, hej. Že... No, tam, kde je Šifrinová, tam ešte nie som, hej. Ale dá sa to k tomu porovnávať a tie trate sa stávajú tak v podstate, ako sa stávajú im. A to aj oni chodia tam, akože napríklad tá Šifrinová, že či oni tam tiež jazdili a také... Väčšinou sa jazdí na tých v podstate v rovnakých strediskách ako aj oni. A koľko približne pretekárov sa nachádza akože v tých konkrétnych pretekoch? Akože je to rôzne, lebo nie všetci pretekári jazdia každú disciplínu, ale čo ja viem, okolo... Tam to je v nejakom rozmedzi okolo 30 až 60. OK. A je to akože medzinárodné obsadenie tých jednotlivých... Áno, svetové. OK. A aj na Slovensku sa jazdia takéto preteky, či skôr teda v zahraničí niekde? Málo čo. Svetový pohár sa na Slovensku už dlhšie asi nebol, ale bývajú tu také menšie FIS-ové preteky, kde sa môžu takí menej skúsení kvalifikovať teda do európskeho pohára alebo do svetového. Keď chodíš tie preteky, tak väčšinou to je v tom Rakúsku, či... Je to rôzne. Väčšinou je to Rakúsko, lebo Rakúsko je asi taký domov lyžovania, ale celkovo sú to Alpy, že Taliansko, Švajčiarsko, vo Švajčiarsku sme veľmi často a potom akože rôzne krajiny, napríklad v Česku Špindlerov mlyn, alebo potom tá Škandinávia, že Švédsko, Norsko, Fínsko. Ešte do Chorvátska sa niekedy chodívalo, ale tam už moc snehu není. Alebo potom až niekde Amerika, Austrália, tak. A si chodila na nejaké také, že ďalej, neviem, do Číny, na Himalaj, alebo či si bola... Ešte som mladá, ešte toľko skúseností nemám, že som bola tak ďaleko. Akurát teraz sme boli trénovať v tej Južnej Amerike, ale inak sme v rámci Európy. To bolo v Čile, nie? Áno, v Čile. Tam to, čo bolo cieľom toho? Cieľom? Hej, či to bol len akože... To bol tréning. Akože tým, že tento rok je olympijská sezóna, tak väčšinou pred olympijskou sezónou sa chodí trénovať skôr a niekde ďalej, keďže tu moc sneh není. Takže sme išli až tam a tam sme vlastne boli asi 3 týždne sme trénovali. A že hlavne kvôli tomu snehu. Áno, hej. Teraz to je také akože v poslednej dobe, že za tým snehom sa musí veľa cestovať, aj lietať ďaleko, takže... Mohla by si nám možno ešte povedať, že ako to vlastne vyzeralo v tom Čile, aké sú tie strediska, akože veľké v porovnaní možno s európskymi, alebo také niečo? Akože pre mňa to je dosť podobné ako tu, ale čo by som tak akurát, to počasie sa mi tam fakt akože, čo som už spomínala, sa mi páčilo, že proste keď prídeme na ten Hintertux, tak sme tam týždeň dokopy, ani nie. A z toho máme jeden deň pekného počasia a ostatné dni vyzerajú tak, že je hmla, sneží, prší, nevidíme proste do ďalšej brány, proste je to strašné. A tam proste sme boli 3 týždňa a každý deň proste tam boli parádne podmienky na trénovanie, že fakt, že stále svietil slnko. Teraz mi tak napadlo možno, že dá sa ten sneh akože naprieč strediskami, naprieč krajinami alebo aj medzi Európou a Amerikou porovnať, že akože napríklad, že v Čile bol lepší ako niekde na Slovensku, akože, alebo tak? Tak sa asi porovnávať moc
nedá, alebo ja to tak neviem porovnať, ale viem rozoznať, keď je umelý sneh a prírodný, tak vtedy to je cítiť dosť. Že rozprávali sme sa raz v škole, že o tvojej uniforme, kombinéze, že jak to je, že či vám je zima akože toto. No hej, jedna veľká zima v tom, akože preto aké počasie, keď je také, že už marcové počasie, tak sa v tom topíme, ale cez zimu, že keď lyžujeme v -20 a my proste nemôžeme si obliecť len tak otepľováky, proste my máme vlastne kombinézu, na pretekoch máme len tú kombinézu, ale na tréningoch občas si môžeme obliecť také lyžarské kraťasy. A máme väčšinou bundy, nemáme, lebo v bundách sa ťažko lyžuje, čiže máme vestu len, alebo proste sme len v tej kombinéze a je to akože dosť tenké, takže v tom zima. Že nič, žiadne zateplenie. Tak asi všetko. Mne ešte napadá taká otázka možno, že prilby lyžiarske. Lyžia sa tie také akože bežné od tých vyslovene, že profi? No, lyžia sa asi hlavne v tom, že sú rozdelené vlastne prilby na pre slalom a pre ostatné disciplíny. Keďže v slalome vlastne, ako máš tie brány, tak ty ich atakuješ telom. A keby ti to trafí do hlavy, tak asi by to bolo nebezpečné. Takže je tam vlastne taký chránič, taký keby na hubok, ako majú, no to asi takí hokejisti nemajú, ale proste taký chránič. A ostatné prilby ten chránič nemajú. A plus ešte tie pretekárske prilby, tak oni majú, keď si všimnete turistickú prilbu, tak máte mäkké uši, nie? A tie naše majú proste celé tvrdá, že aj uši sú tvrdé. A vy počas tých teda pretekov, keď atakujete tie brány, tak máte aj nejaké chrániče? Akože... Na obrak sa používajú vlastne obrakové chrániče a na obrovský salón teda. A tam vlastne tie brány len tak, len ako keby si ich uhýbaš, že vlastne ty ich priamo neatakuješ, ale ako sa uložíš do toho oblúka, tak si tú branu tak uhneš. Takže tam sú vlastne také na lakťoch a pred laktí chrániče. A v slalome sú vlastne chrániče na holeniach, pretože tam vlastne tú branu berieš pred kolením a ešte aj ako keby palicou, čiže slalomové palice sú iné ako obrakové a máš na palici taký chránič. Nemožno ešte mi napadlo, že v rámci tej prilby, či máte nejaké počas tréningov, či sa viete dorozumievať s trénermi počas toho, jak ideš dolu, že či ti niečo hovorí, že nejaké sluchatka alebo niečo také, že či sa nerozprávate, nič také. To nie. Proste s trénermi sa nejak počas jazdy sa s nikým nedorozumievaš, lebo však vlastne ideš len dolu s váhou a proste nič iné ťa nezaujíma. Ale čo sa týka akože komunikácie s trénermi, tak buď akože s nimi komunikuješ priamo, že tréner väčšinou buď stojí počas tréningu na štarte, alebo niekde v trati a vlastne si ťa pozerá a si ťa kameruje a potom večer máš vlastne rozbor z toho tréningu. A no, buď sa s ním rozumieš tak priamo, keď akože je na štarte a keď není, že niekde v trati alebo na vleku, tak máme vždy na štarte vysielačku. A vlastne cez vysielačku sa zahlasíme, že Laura na štarte a on povie, že môžeš a povie ti niečo k jazde a takto. No toto som myslel, že či napríklad motorkári majú nejaké také, že prilby a že tam majú stále spojené. A máte akože aj počas tréningov bežne také tie nejaké systémy, čo počítajú čas, akože takže fakt, že presne. Časomieru myslíš? Presne toto. Časomieru občas, akože moc to nevyužívame, väčšinou využívame časomieru keď trénujeme Super G, tak vtedy, ale keď trénujeme technické disciplíny, tak moc nie, ale občas už keď sa tak blížime k pretekom, že fakt také posledné tréningy pred pretekmi, tak vtedy ju väčšinou využívame. Tak my ti ďakujeme veľmi pekne, že si prišla do štúdia Gymcastu a prejme ti ešte veľa šťastia a veľa síl do budúcna. Ďakujem pekne.